Takže čaute všetci u tohto videa. V tomto videu budem hrať Only modré zbranie, ako má tu aj kombo pripravené na to. Potom si ho možno ešte zmením, ale toto by mohlo byť moje kombo na túto dnešnú hru. A skúsim dať win. Ale na začiatku, kým nebudem mať svoju prvú modrú zbraň, tak ešte budem môcť používať hociaké iné. Ok, takže už som tu, chvíľučku. A skúsim to vyhrať. A keď tam mne sa nepáči, že nemám full grafiku, tak ten kód sa vyzerá hrozne. Takže tu bude tiež dosť akože hardcore, ale skúsim to dať. No ak nebudem mať žiadnu silu, sa vsadím, že hneď keď len idem, tak ich budem mať. Čo ja poviem sa, ja mám že tajnú silu miesto bez nej. Tak, ďalšiu, a ešte môžem si dať ďalšiu challenge. Čo ja viem. Nemôžem zobrať, ale ako first gunu. Keď bude nejaký night. To musíme zabiť. OK. A neodíš, launch. OK, takže vyhodiť. Mám si rany a Andre. Chvíli môžem používať od toho. A kde je to secret miesto? Jo, aspoň jedna raregana. Ok, tam máme nejakého čava, keď si všimnite. To je 18 aspoň, čo? Ok. Môžem zobrať hneď na to. Zžoguj, ok, kde si môžem tiež zobrať. Šupučovi sú tam už vyhodili. Máme si tiež zobrať ten bík. Ukáž. Aha. Ty vole, dobre, chill. Chill, guy. To bude ťažšie, než sa zdá. Máme shotguna a heň také na hovno zbranie. Čo sa dá čakať. Pri mňa neverím, že tu niekde není. Ale ten čavo na začiatku to bol najťak, ale kebyže nechám takého najťaka, tak neviem úprimne, ak by to dopadlo. Takže, no. Takže, na začiatku som nevidel jeho skin, takže som nemohol povedať, že ho budem fajtiť alebo nebudem, ale radšej som ho i fajtil. Lebo ak bol to najťak, ten získy textu a podľa. No. Takže aj videl som aj teda momentu, keď je to v meste. Skúsim OK. Jo, typek mal shotgunu modlu. Ja už sa kúkam, že prečo neberiem túto bitku a proste uvidím môj loot po modre. Bude ten typek ale neproste, ha. Pevne asi nebude.
Čavo bol chudák, to je naozaj bol chudák. Neviem, ak sa to dá. Down. Čavo si myslel, že mi zrhne. Nemohol s tým zahrávať, lebo Ježiš, lebo tak nič, tak to ne, prácho, tak typek si zrazu len tak ja zabije ma. Sa mi to úplne fakt nechce akože hrať, lebo mne sa proste pol hodiny nechce hrávať kvôli jednomu videu, takže to asi ukončím. Takže tak. Ja som dneska hrával aj rankedy toľkokrát, proste nedarilo sa mi. Dneska sa vôbec nedarilo, proste. Ja som tam už kapinul nejakých motor, z toho, že som načujem hrozne horšiu čurkanu, tak sa mi tu dneska nechce hrať tie rankedy. Keď to si aspoň zoberám tým boom a tak. Nie, kámo, epická pampa. To nemyslíš až. To som radšej nemal otvárať. Keď vidím, čo tam padlo. No nič. Si o tejto carpni tu kúpim modrú páku. Presne tak. A modré. Dobre, tak. Tak, ešte takto prehodím. Ok, mám tu nejakých cápov. Tam. Potrebujem to. Dám som to cápočka. Ja si to NPCčko kúpim. Tak a pôjde teraz so mňou. Ok, akože nebol to najlepší aim, ale zabil som ho. Ok, to je celkovek, bolo dobre zozadu. Down. Vole, z dvoch strán boys. Oj. Si vyvedom, že ja nejsom z takých spot. Teraz budem trošku, chcem byť nenápadný. Tak nebudem nenápadný. Keď chcem byť nenápadný, tak ma vidí, ale keď som nápadný, tak ma nevidí proste. Ja nemám najlepšie hapka. Nestal. Tak. Down.
Ja určite. To asi žiadnych týchto botov nikto nezabije. Tak. Ani tie ty vole. Ale vlastne teraz nehrám úplne najlepšie. To mňa ani nechce nejako zahrať. Kde je tá karta? Zobrám naspäť wave. Ty. Ok, ešte je tu nejaký dobrý hráč. Dobre, poďme si. Mám full. Som v zóne. Fú. Zbytočné ísť fajtiť sa. Možno zabijaj tam. Ty. Kámo. Tak. Volá. Keď budem mať high ground, tu budem aspoň vidieť na tých hráčov, kebyže tu niekto ide. Čiže sa len vyukneme. Že niekto ide. Ale som ho mal trafiť. Čavo mal samé legendárku. Kámo. Mám takú chuť zobrať, kámo. Takú chuť, kámo, tieto dve zbranie, to mé. No dobré, tak to už viac nenatáčam túto čo mám. OK, takže toto je to ide všetko. A zatiaľ. Čau.